24 Days of Rum, deň 2. Rezerva od Plantation, ktorá je údajne grande. Či je to tak naozaj, sa teraz dozvieš. V druhom okienku rumového kalendára 24 Days of Rum sa nachádza rum Plantation Grand Reserve. Pôvod Barbados. Destilácia Column a podstyl. Zrenie v súdoch po bourbone a koniaku 2 až 4 roky. 40% alkoholu. Zaujímavosť, Plantation Grand Reserve je na Slovensku najpredávanejší rum značky Plantation. Poďme ho teda ochutnať. Vo vôni cítim takú zaujímavú kombináciu anízu, možno so sušeným pomarančom. Vôňa je celkom pekná, chuť je sladká, karamelová, cítim tam možno trošku kokosu. Je to celkom príjemný rum a rozumiem tomu, prečo sa ho toľko veľa na Slovensku predá. Ten chuťový profil je naozaj taký, že sadne veľkému množstvu ľudí. Ak 24 Days of Rum otváraš zároveň so mnou, daj mi vedieť do komentára, čo si myslíš o tejto vzorke a zajtra sa nezabudni vrátiť pre nové video.